nie jedno, ak vypadá. No trochu aj o to, aký príklad dá. Žením okolo teba, aby neostali obarení z toho, ako si vypatá. Pekná tvár, áno, si zlatá. Telo Atény, čolový chlapa. Bohužiaľ si vhodná len na jedno a on ti nedá viac, aj keď budeš papa. Toľko modely, ktoré sa pohybujú medzi nami. Instagramy, vieš sa naličiť milión spôsoby, no či vieš baniť, priznaj sami. Fitko druhý domov, filtre na fotke, ak iba spami. Chcú sa baviť, sugar babes, študujem, potrebujem tie money. Dávo do hlavy. Potom nediv sa, že náhodou ostaneš iba o samote doma s deckom. On sa tvári, len bude OK a že sa zmenie a bude z neho oteckom. Máš, čo si chcela, nebral. Blik, čakať na srdiečka, hoď tam klik. Pozera to bar, z jaký odpadlík. Potom sa nečuduj, že ti niekto poslal dick. Platené promo a kontakty. Na mňa vyskakujú skanále jak potkany. Cítim, že mi klasa dopamín. Keď ma presvedčuje, že sa kúpa oplatí. Profily ako akciový leták. Pozerám ako koče, čo mi to chce predať. Evidentne ona sama paru nemá, ale pre istotu mi tam zľavovýku ponechá. Povedz mi moja, z čoho ty máš depky. Asi preto, že ti frajer nezaplatil cecky. Musel sa proti tebe spojiť celý vesmír. Ale tvoj sugar daddy je určite bez chyb. Nakoniec aj tak sa ty na Instagram len fotí za prachy, yeah. Máš.